Takže čaute ľudia, vydajte. Ahoj, teraz sa volá Bind 3.0. 3.0. Ale ja nehrám. Je tu aj tento debil. Ale nehrá, tento budem len hovoriť. Takže už som to trochu hral. A ani ma to moc nebaví. Mal sa tu zabiť trochu. Jak viete, tak my dneska nie sme v škole, lebo deviatáci píšu komparo dneska, takže sme doma. To je super. Ani nemusíme robiť skoro, akorát potom musíme urobiť úlohy. Jak vidíte, môže vám tu odpadnúť aj koleso. Šeličujeme. Keďže toto je skôr o búraní. Reklamy si nevšímajte. O tu plove. GG. Uí. No, to bol druhý stand, ktorý sa mi síce moc nepadá. No však okej. To sa nepodarilo. Dobre, tak ideme skočiť. Možno dneska ešte budeme nahrávať Minecraft alebo Roblox. Asi Roblox. Jak chcete, jak ma vôbec niekto pozerá, tak rozhodnite pod videom. Aj tak pôjde hrať Roblox. Odoberajte FNAFa, ktorý už má asi 5 odoberateľov. A ja mám jednu. Ja ťa nepopustím. What the fuck? A jak vidíte, toto je trochu... Ide natáčať, takže. Toto je trochu bugnuté, lebo pozrite sa, môžete pod tým zmiznúť. Kúkni sa na to. Fakt, jak ti to vypadá. Ježiš, však ty to vyzerá ako first person. To nebolo moc dobré. Ten. Víte, a skončím už fakt s tým kanálom. Nudí mi sa, je mi to na hovno aj tak. Takže toto bude asi posledné video, ktoré budem načiť. Možno ešte dneska ten Minecraft neviem nedať nič. Takže tak. Nepočúvate, to je moja hra. Vidíte? Ani som to nevyšiel. Ale už aspoň, že som sa nezničil. Oops, I did it again. Vidíte? Môžete sa tu búrať, jak chcete. Máte tu na výber viacerý, ale toto je tu asi najlepšie. Teraz idem ja na to. Teraz ide hente natáčať Dragon City. Čaute ľudia!
Na FakeSK, aj keď toto je iba skúšalné video, lebo neviem, či mi funguje na sluchátkach mikrák alebo čo. Tak. Idem sa pozrieť na to. Ale nejdem si udelám túhle hlúposť. 500 stojí. Nie, potrebujem toho. Nie. Vidíte? Môžem ísť. A teraz som vyložil. A teraz už len čakať, kým dopadne. Budem sa točiť a uvidíme, čo sa mi stane. Jak umrem, pomstíte ma. Wow. Au. Vidíte? A už ani nemôžem uvidieť. Ja ešte pôjdem ukázať tie autá a potom ešte ostatné mapy. Dobre, takže tu máme auto. Toto je prvé, také, ktoré sa vám ukážu prvé. Toto je po ňom, to je také dobré. Takýto pekný, nosko. Toto už je dobré, to vyzerá jak Jaguar, alebo čo? Toto sa mi nezhodilo, ale vyzerá to tiež dosť dobré. No, toto je tiež dobré. Toto je už Môžem pustiť telku. Však si to dobre slúchate. A ešte taká tiež. Blbosti v telke. Tuto sa mi nechce, lebo tam je len Nickelodeon. Potom túto mapu vám ukážem. Ja. Look. Čaute ľudia, je tu na FakeSK a dneska si ukážeme novú hru, ktorá sa volá Dragon City. Prepáčte, že som ju ešte nikdy predtým nenatáčal, už tu mám také veci, ale napadlo ma to až teraz, takže... Nepočúvajte. Hajzel. Nie, nekúkajte sa na mňa na YouTube. To blbé meno. Peniaz. Jeden Vidíte? Idem a odletím z mapy asi. A je to dosť realistické, no nie moc. Najviac poškodenie dostanete, keď padnete na strechu. Alebo na bok. Už som prehováral veľakrát môjho brata, že či by išiel hrať túto hru tiež, ona nechce. A ja už som, a ak chcete, aby tiež to hral, tak povedzte mu one. Do komentárov mi napíšte, že aj mne. a jemu, že či chcete aj aby on to natáčal a potom vlastne budem blablabla, tak ďalej. Vlastne ja mám už strašne veľa drakov. Vlastne tu hore je Ďalšia mapa. že koľko mám drakov. Ďalšia mapa. Dobre, tu preskočíme. Ako avatar. Tu mám asi najväčšiu túto mapu. Je tam síce len 5 map, no ale mňa to baví tá hra aj tak.
Prepáčte, že z Raftu ináč neboli už ďalšie videa, ale vymazal som to, lebo som... No, proste som to musel vymazať. Dlho som nenatáčal, lebo som nevedel, čo natočiť a som nemohol, lebo som stále niečo mal. Ale ja si už aj končím týmto kanálom navždy. Lebo ma to aj nudí natáčať už pomaly. Takže ešte toto video, možno ešte potom jedno a asi končím už. Jak chcete, pozrite sa na Farákov kanál. A tak. Takže táto mapa je o tom, že tu padáte z veľkej výšky a buračka. Fakt, mapa, hra, ktorá padáte z veľkej výšky. Ale nie hra. To je len jedna z mapy. No, vidíte, ja som sa teraz moc nepoškodil, ale to nevadí. A naša posledná mapa je taká nudaná, skoro nič tam nerobíte, len jednu vec tam robíte. 139 kamošov. A to je táto. Tam len idete rovno a bum do steny a až dokým nebudete spojiť. Teraz ideme do tej druhej steny poraziť. Úplne. Vidíte? A už to ide. 3, 2, 1. A ešte to prežiť. Idem bojovať. A 3, 2, 1. Bum. Vidíte, jak môžete vidieť, odletelo už mi aj koleso. Takže ideme ďalej. A vidíte, zase ideme proti tejto stene tentokrát. A 3, 4. Bum. To stále ide. Asi ho narazíme ešte viac. Vidíte? 3, 2, 1, BOOM! Nejak sa mi to nedali už búrať. No tohto je dobrého draka, on sa má, ale ja ho zabijem asi taký dračík. A toto bude už naposledný krát, lebo už sa to auto ani zničiť, dúfam. Si nebude dať. Nechce sa mi. Bum. Jak vidíte, ličko. Ako? To znamená, že to bude
asi dneska koniec pre toto video a majte sa pekne a čau čau.